Beda človeku, ktorý kráča po dvoch cestách. Beda. Aj za to, že si bol falošný. A ty budeš za to zodpovedný. Inými slovami, Boh s falošnými nerozpráva. Beda. Beda vám, zákonníci a farizeji! Preteničie plemeno! Ako uniknete pekelnému súdu? Beda. Čo s takým človekom, ktorý si povie, nie je ten Boh a ja budem zlý, ja budem kradnúť, vraždiť, lúpiť, si povie čo? Zomriem a čo? Poviem toľko. Boh nikoho nenúti. Pozrite, koľko ľudí príde tu, dneska som bol vo väznici a našich ľudí som videl v base. Hej, v base tých našich ľudí. Čo to znamená? Môžeš mať najlepšiu nemocnicu, najlepšie tabletky, keď ten pacient vytrhne infúzie, vypluje tabletku a potom povie taká nemocnica, také tabletky. Nie tabletky, nie nemocnica. Ty si na vine. Boh sa nikomu nevnúcuje. Prečo? Lebo Boh je láska. Hej, a prvý predpoklad lásky je sloboda. A slobodný som vtedy, ak poznám pravdu a mám aspoň dve možnosti. Ak mám len jednu možnosť, nemožno hovoriť o slobode. To je nutnosť. A ty máš dve možnosti a poznáš pravdu. Jaká je pravda? Boh je láska. My teológovia tú vetu už len komplikujeme. Hej. Najjednoduchšia, Boh je láska. To aj psychicky chorý, aj mentálne retardovaný spozná hneď, že či ho miluješ, či ho nemáš rád. A celý náš život je o tom, či si tú lásku vybereš alebo ne. Není pravda, že Boh zatracuje. To není pravda. Smrť to není toto a konec. Smrť prejdeš z toho života šup do druhého, stretneš sa z očí v oči, pohľad Boží. A odmietneš lásku. Otočíš sa a ideš preč od lásky. Opačný pol, nenávisť. Ty si vyberáš peklo. Nie Boh ťa zatracuje. Peklo to je neláska. A ty si ho vyberáš už tu, na zemi. Tam, kde prestáva nádej, tam začína peklo. Môže ti začať už tu, na zemi. Ak sa pustíš do beznádeje, je konec. Kým žiješ, ešte furt sa dá opraviť. Hej. Kým žiješ, ešte furt sa dá opraviť. Boh vždycky hrá za teba. On vždy hrá za teba. Jak ježka, nemožno chytiť, ale furt hrá, aby sa neutopil, aby tam nebol. A furt hrá, bo ten Boh vždycky hrá. A furt tak hrá, má dopichané tie ruky, ale furt hrá. A ten človek nakoniec aj tak sa chce utopiť. No tak sa utopí. Hej. Ale potom neobviňuj Boha. Boh spravil všetko preto, aby ty si sa neutopil. Poslal ti do cesty možno len dedinského farára, aby ti ukázal smer. A ty budeš za to zodpovedný. Keď sa povie nevedomosť, neospravedlňuje v občianskom zákone. V Božom ospravedlňuje, ak je to nevedomosť nezavinená. Ale ak ty naschvál zatváraš pred poznaním oči, potom zodpovedný si aj za to, že si bol falošný. Boh nerozpráva s falošnými ľuďmi. Keď vyháňal z chrámu tých kupcov a tých predavačov a prišli nervy mali tí veľkňazi, bo oni z toho mali obchod, peniaze. Hej, mali z toho nervy. A hovorí, akým právom toto robíš? A on hovorí, odpoviem, ale vy mi povedzte, odkiaľ bol Janov krst. A oni povedali, tak keď povieme, že z neba, povie, prečo si nám neuveril. A keď povieme od ľudí, tak nás ľudia zabijú. A preto falošne povedali, nevieme. Vedeli, ale povedali, nevieme. Aha, si falošný? Ani ja vám teda nepoviem, akou pravomocou to robím. Inými slovami, Boh s falošnými nerozpráva. Beda vám, zákonníci a farizeji! Beda vám, pokrytcom! Vy pred ľuďmi zatvárate kráľovstvo nebeské. Sami do neho nevchádzate a nenecháte vojsť tých, čo by chceli. Slepí vodcovia! Komára predsiedzate a ťavu prehltate. Skláňate sa pred literou zákona, porušujete jeho ducha. Spravodlivosť, milosrdenstvo, vernosť. Podobáte sa objeleným hrobom, ktoré sú zvonka úhľadné, ale vnútri sú plné úmrlčích kostí a nečistoty. Len sa pozrite vôkol seba. Veru, hovorím vám, nezostane tu ani kameň na kameni. Toto všetko bude zborené pre vás. Tento dom bude domom zúfalstva.
Všade sa udomácnia jašterice a pavúky. Hadi, vreteničie plemeno. Ako uniknete pekelnému súdu? Odteraz ma neuvidíte. Dovtedy, kým nebudete hovoriť. Požehnaný, ktorý prichádza v mene Pánovom. Lebo ja a môj otec sme jedno a to isté. Bezbožník, rúha sa! Beda človeku, ktorý kráča po dvoch cestách. Beda. Nie keď spadneš na tú druhú slabosti a 365 krát do roka padneš, tedy si sympatiak. Ak si padol, ak si chceš sa dvihnúť, Boh ti zaráta, koľkokrát si sa podvihol, niekoľko si padol. Boh chce, aby sa dvihol. Ak v pokore dvihneš 365 aj štvrť, keď dvihneš takto ruku a povieš, Bože, odpusť, to nie je tá cesta, po ktorej chcem kráčať. V tú ránu ťa Boh zamera. Mám ťa, ty Galgan. Si síce Puserar a Eso, ale pre tvoju úžasnú pokoru milujem ťa. Neprišiel som povolať spravodlivých, ale hriešníkov. Čiarka, a to je naše šťastie, že je Boh taký, aký je. To je naše šťastie.